na jednej nohe. Poďme ešte 90 metrov. Vynikajúco. 300 eur je doma, skvelé, nie? A už to máme ďalšieho, elegantného. Poď ešte zatlač na tie valce troška. Výborne. Slovenský, poďme troška finish. Pozrite na to, poďme. Poďme chlapi. Poďme finish. To nám ako veľmi dávajú finish. Poďme ich poriadne povzbudiť. Takže je tu prvá dáma niekde medzi nami, medzi nimi. Určite áno.